Ahoj priatelia, dovolte mi, aby som vás privítala v Eminom svete výkladov. Moje meno je Ema a budem vás prevádzať týmto výkladom. Pripravila som si pre vás mesačný výklad, je to výklad na mesiac apríl roku 2024 pre 3 znamenia a ja začnem vôbec nie sporadicky, začnem podľa seba so znamením, ktoré mňa najviac zaujíma, a to je znamenie Strelec. Takže začínam s 3 znameniami, a to je Strelec, Baran a Lev. Tento výklad je teda na mesiac apríl. Pozrieme sa na lásku pre zadaných, nezadaných, pozrieme sa na prácu pre tých, ktorí zamestnaní sú, i pre tých, ktorí zamestnaní nie sú, dokonca i na prácu živnostníkov. Pozrieme sa na to, čo nám ide do života, čo očakávať a nejaký taký ten krátky vhľad na zdravíčko, čo nám archaniel Rafael odkáže a vzkáže. Dobre, takže začnime. Ja vás vítam pri znamení Strelec. Ideme na to. Tak fajn. Nebudem ani nič stopovať, lebo je to zbytočné. Dám tam časovú stopu, aby ste, keď tak, preklikli sa rovno na to znamenie a nepočúvali moje úvody. Takže začíname so znamením Strelec. Ja si zapíšem tú časovú stopu a ideme sa pozrieť na lásku pre Strelca. Takže poďme sa pozrieť na Strelcov, ktorí zadaní sú. Čo môžu očakávať v mesiaci apríl zadaní Strelci? Pre zadaných Strelcov nám tu ide ako keby znovu nájdená láska. Áno, tam, kde to haprovalo, tam, kde boli nejaké konflikty, nejaké problémy, nastáva opäť harmonický a pekný vzťah, alebo opäť taký harmonický a pekný čas ide do vášho vzťahu, plný lásky a nejakého toho požehnania. Takže tam, kde ste mali pocit nejakého stradania citového, prichádza naplnenie. Takže veľmi pekné karty pre vás zadaní Strelci. A my sa pozrieme na Strelcov nezadaných, alebo na Strelcov, ktorí ešte len rozhumpávajú akoby ten ich nastávajúci alebo nadchádzajúci sa vzťah, pokiaľ takýchto Strelcov tu máme. Takže poďme sa pozrieť na to, čo vás čaká, drahí nezadaní Strelci. Strelci, ktorí nie ste ešte v oficiálnom vzťahu, i vás sa to týka. Takže poďme sa pozrieť na lásku pre Strelcov. No, máme tu rozhodnutie sa. Karty nám hovoria o tom, že Strelci, ktorí nie sú vo vzťahu a majú tu na niekoho záľusk alebo s niekým niečo riešia a snažia sa o nejaký vzťah, tak pozor, pretože nemusí to výjsť. Ide tu o to, že môže prísť k tomu, že vám tam vstúpila tretia osoba, prišiel niekto nový do vzťahu a tým pádom zamiešal karty ohľadom toho rozhodnutia, či ten vzťah sa zoficiálni alebo nie. Ja tu vidím tretiu osobu, drahí Strelci. Nerátajte s tým, že ten vzťah vyjde. Ja vám ešte doložím kartičky, že čo, ale ja nevidím perspektívu v tomto vzťahu. I keď karty ďalej ukazujú stretnutie sa, ale pozor, teraz sa to úplne mení. Tým, že som doložila karty, vidím viac. Je tu dosť možné, že máme tretiu osobu vo vzťahu, áno, alebo Strelci, ktorí máte záľusk na niekoho, tak ten človek niekoho má, dobre? Treba si to, každý nech si to pretočí na to svoje, je to kolektívny výklad. Ide tu o to, že pokiaľ vy ste chceli zoficiálniť nejaký vzťah, robili ste si, budem sa opakovať, na niekoho ten záľusk, je dosť možné, pravdepodobné, že tam vošla tretia osoba, no a zamiešala karty, ale pozor, teraz
ten partner, na ktorého vy ste si robila záľusk, alebo robil ste si záľusk na tú partnerku, sa rozhodol, áno, že začne flirtovať alebo začne dávať ten čas niekomu tretiemu a nie vám, dobre? To bolo jeho rozhodnutie, alebo jej, každý nech si to pretočí na to svoje, lenže pozor. Tu prichádza rad na strelcov, ktorí sa budú rozhodovať, či toho človeka ešte k sebe pustia, áno. Pretože ten človek sa bude chcieť ako keby buď to vrátiť k vám, alebo bude túžiť po vás, pretože zistí, že to, čo mu dal svoju energiu a svoj čas, alebo respektíve ten ďalší tretí človek, mu neprináša zďaleka toľko, čo ste mu prinášali vy do života. Takže bude vás chcieť kontaktovať naspäť, bude chcieť obnoviť proste všetko a bude on teraz túžiť po tom oficiálnom vzťahu, alebo ona, áno, a snažiť sa nejakým spôsobom mať zaujať natoľko, aby ste sa v úvodzovkách vrátili k niekomu, s kým ste ešte ani neboli, áno. Takže rozhodnutie je na vás, ten osud, jak aj vyšla karta osudu, nemusí byť iba, že je to osudom daný partner a nech mi urobil čokoľvek, idem za ním, nie. Nevážil si ma, nejakým spôsobom ma odstavil. Mal čo chcel. Bohužiaľ. Proste, áno, každý sme nejaký, každý máme svoje nejaké hodnoty v živote a každý odpúšťame rôzne veci v živote. Takže každý jeden strelec nech sa zariadi podľa seba. Ja ako strelec sa tiež zariadím podľa seba a uvidíme, čo nám ten rozmanitý život ešte prinesie. Takže toto bola láska pre strelcov zadaných i nezadaných. A ideme sa pozrieť na prácu. Dobre? Pozrime sa na prácu pre strelcov. Pozrieme sa na prácu pre strelcov. Na prácu pre strelcov, ktorí zamestnaní sú. Tak, tu nám už vypadla kartička. Ďalšia kartička. Toto je veľmi veľa kariet. Tak, fajn. Máme tu nejakého strelca, hovorím, je to kolektívny výklad, máme tu nejakého strelca, ktorý môže v mesiaci apríl očakávať nejaké stretnutie, ktoré mu neprinesie zrovna šťastie v tej pracovnej oblasti. Nemusí mu výjsť to, po čom túžil, nemusí mu výjsť nejakým spôsobom napríklad zvýšenie platu alebo čokoľvek, o čo sa snažil, takisto mu nejaký projekt nemusí výjsť, áno. Na tento mesiac pre niekoho, hovorím, ide tu dosť také nešťastie, by som povedala, hej, čo sa týka práce. Poďme sa pozrieť na strelca, ktorý je nezamestnaný. Čo nezamestnaný strelec môže očakávať v mesiaci apríl? Pozrieme sa na to. No super, tak tie karty akože dneska nechcú pracovať, ako by mali. Nezamestnaní strelci, mesiac apríl. Čo vás čaká? Drahí strelci, ktorí túžite po práci, máte tu už nejakú vyhliadku na nejakú prácu, áno, vy už vytúžene čakáte na nejakú odpoveď, či vám niečo vyjde, prichádza vám šťastie, ale pozor, dávajte si veľký pozor, aby vám to váš nepriateľ nezhatil, nejakým spôsobom neprekazil a vy ste tým nepremarnili šancu na tú vytúženú prácu, na ktorú čakáte. Inak vám ide šťastie, len musíte byť obozretní možno aj v tom, komu o tom hovoríte, dobre? Radšej si veci nechajte pre seba a povedzte ich až vo chvíli, kedy budete mať napríklad podpísanú pracovnú zmluvu, dobre? A teraz sa pozrieme na strelcov živnostníkov, čo môžu očakávať strelci živnostníci v mesiaci apríl.
príďte vám sem ponuka, veľmi dobrá ponuka, nová ponuka, pracovná nová ponuka, ktorá vám prinesie neskutočnú radosť. Ide o nový projekt, určite ho príjmite, nech už to pôjde, nech už to bude akokoľvek náročná práca, alebo na akokoľvek dlho, áno, nemusí to trvať týždeň, 2, 3, môže to trvať mesiac, 2 a 3 mesiace, kto vie, možno vás bude čakať cesta do zahraničia, príjmite to, drahí strelci, pretože vám to prinesie osoch, šťastie a hlavne financie. Toľko pre strelcov živnostníkov a my sa teraz pozrieme na zdravie. Krátky vzkaz od archaniela Rafaela. Čo má tu pre strelcov? Čo chce skázať? Skázať strelcom. Tu nám vypadla kartička. Máme tu vnútornú autoritu kartu a vlastne ide tu o to, aby sme si uvedomili, ako je dôležité ďakovať za podporu archanielovi Rafaelovi v tom, že znovu využívame svoju sílu a počúvame svoju intuíciu, túžby a pocity. Začíname sa opäť riadiť svojou intuíciou, opäť sme v takej tej vnútornej sile a opäť začíname počúvať tú našu vnútornú túžbu, áno, a ideme si za tými snami. Čiže opäť naberáme na vnútornej energii, na vnútornej sile a začíname s tým pracovať, čo pre nás strelcov je naozaj veľmi, veľmi, veľmi dôležité a potrebné. Mnohí z vás, možno rovnako ako ja, mali teraz také obdobie, kedy vyhasli, kedy proste išli z posledného, ale opäť aj ja už začínam cítiť taký ten vnútorný reštart a že to začína byť konečne na dobrej ceste, takže verím, že i u vás to tak je. Dobre, ešte nekončíme, ešte sa pozrieme, čo nám ide do života. Dobre, drahí strelci, poďme sa na to pozrieť, čo nám ide do života. Čo môžeme očakávať mesiaci apríl? Čo to bude? Ja som veľmi zvedavá, lebo ja mám akože veľké plány. Neviem ako vy, ale ja určite. Chcem vedieť tiež, že čo. Takže studňa prianí je tu, čo som šťastná. To je dobrá karta. Máme tu vstup do života, magická hybná sila a to studňa prianí. Studňa prianí, strelci. Takže ako som už hovorila, vstupujeme opäť do svojej energie, do svojej sily a rovnako aj do vysnívaného svojho života. Áno, lebo mnohí sme si prešli nejakými nezdarmi, neúspechmi a potrebujeme reset. Celkový reset našej životnej situácie. Podarí sa nám to. Magická hybná sila. My máme želania, my máme sny, my si niečo vizualizujeme. Nechajme to tam hore na ten vesmír, povedzme, že vesmír, aby nám tie želania splnil v pravý čas. Nebojte sa, už nebudeme čakať dlho na to, aby sa naše želania naplnili. Tá studňa prianí začína pracovať na našich želaniach a tie naše želania sa naplnia skôr, než očakávame. Takže teším sa, dúfam, že aj vy sa z toho tešíte. Želám vám dobrý štart do nového mesiaca apríl, aby sa vám darilo a vidíme sa niekedy na budúce. Lúči sa s vami vaša Ema.